Žijeme vo svete, kde sa ročne vystaví viac ako 100 miliard faktúr. V Európskej únie ich je viac ako 16 miliard. Ja mám doma celú rodinu účtovníkov, ktorým nič nezostáva, iba drvivú väčšinu z týchto faktúr poctivo prepisovať. No tak vznikla myšlienka BuySquare zakódovať fakturačné a platobné údaje do QR kódu, tak, aby jednoduchým naskenovaním mobilným telefónom sme mohli tie údaje prepísať. Uvedomili sme si, že nevieme tieto QR kódy nalepiť na všetky faktúry na svete. Prišli sme preto s nápadom Datamolino, ktorý automaticky vie prepísať faktúry za ktoréhokoľvek účtovníka alebo podnikateľa. S Datamolinom stačí papierové faktúry naskenovať, PDF faktúry preposlať, Datamolino ich spracuje, vyťaží z nich potrebné údaje a pripraví ich pre účtovný softvér. Pracujeme v Spote, čo je coworkingové miesto, kde sa delíme o priestor s viacerými firmami. Je to pre nás spôsob, ako efektívne využiť naše zdroje, ale aj zároveň prísť na nové nápady a v takom tom mixe rôznych kultúr trošku sa oťukať a nebyť v nejakej izolovanej realite biznis centra. Startup znamená hlavne to, že máme obmedzené zdroje. Čiže my musíme v prvom rade počúvať, čo zákazník chce, za čo je ochotný platiť. Vo firme používame O2. Používame ho z jednoduchého dôvodu. Keď sme na začiatku potrebovali flexibilného partnera a rýchle riešenia, tak sme ich našli práve v O2.